Asi pojďme po stopách toho derby. Úvod se povedl, bylo to přesně tak, jak jste si plánovali líznout na soupeře? Tak v každom zápase, keď idete do vedenia, je to plus pre mužstvo a samozrejme nás to nakoplo. Myslím, že sme mali veľmi dobrú prvú tretinu a celkovo si myslím, že ten zápas sme odohrali so srdcom a takto keď budeme pokračovať a zapracujeme na ďalších veciach, tak bude to fajn. Hradec Králové stihl v té první třetině, hlavně v závěru, otočit ten vývoj utkání na svou stranu. Byl to klíčový nebo spíš jenom důležitý moment? Jak jste to vnímal vlastně, že jste drželi 1-1 a bohužel jste šli za stavu 1-2 do kabiny? Žiadnemu ústu to nejak extra nepomôže, keď v závere, alebo vediete celú tretinu 1-0 a v závere sa to otočí, ale my sme si boli vedomí tej roboty, ktorú robíme a boli sme pozitívne naladení a verili, že tou robotou to jednoducho otočíme alebo môžeme zvrátiť. Boli tam šance za toho stavu 2-1, bohužiaľ sa nám nepodarilo to vyrovnať. A trošku problém nám urobila tá druhá tretina, kde bolo dosť veľa vylúčení. Na druhou stranu ve té třetí třetině jsme měli k dispozici 2 přesilovky v řadě. Ty si je ostatně hrál. Proč to nevyšlo? Co tam podle tebe chybělo? Bylo to o štěstí? O čem? Strely tam boli aj zblokované a neviem, nevyšlo to a sú ďalšie zápasy a dúfam, že v tých ďalších zápasoch práve z tých presiloviek to strhneme. Jak velkou ranou, myslím to ve zlém, byl ten třetí gól Hradce, protože vlastně on přišel záhy po těch 2 neproměněných přesilovkách a najednou to bylo o 2 branky. No to je určite moment, ktorý rozhodol ten zápas. Aj keď tam bolo ešte dosť veľa času na to, aby sa s tým výsledkom a zápasom dalo niečo urobiť, ale bol to dosť kľúčový moment z toho hľadiska, že vytvorili sme si tam väčší tlak, išli aj do rizika. Boli možnosti na to, aby sa to vyrovnalo a v momente, kedy ten tlak vrcholil alebo mohol vrcholiť, tak prišiel tento gól. Bohužel derby jsme nezvládli, prohráli jsme 1-4. Když se podíváme na ten zápas jako celek, obnovená premiéra v dresu Dynama, jaké z toho máš pocity? Už si to částečně naznačil, že jsme hráli srdcem, ale kdybys to měl rozvést? Tak keď mám, neviem, ťažko sa hodnotí môj výkon. Aj možno tým, že Tyler robil tu hodne bodov a ja som neprišiel možno s takou pohodou, ako možno teraz všetci očakajú, že prídem a budem robiť hneď body ako Tyler, ale prišiel som s pokorou a s maximálnym úsilím jednoducho urobiť pre Pardubice maximum. Na druhou stranu hrál si se svými někdejšími parťáky Tomášem Rolinkem a Petrem Sýkorou, které znáš z toho svého předchozího působení. Jak jsi zapadl do té první liny a vůbec co pro tebe znamená, že trenér hned tě zařadil na pozici prvního centra? Tak sú to všetko, sú to hlavne inteligentní a dobrí chalani, takže tým, že sa poznáme z minulosti, ten môj príchod do tej peťky len uľahčí a komunikujeme spolu a snažíme sa všetci v tej peťke urobiť jednoducho maximum, aby to fungovalo a vytvorila sa tam určitá chémia. Samozrejme hneď v prvom zápase alebo po jednom tréningu nemôže človek chcieť, že všetko bude klikať ako si predstavuje, takže dúfam, že alebo každý jeden zápas aj ten náš výkon v tej peťke bude lepší a lepší a práve tým budeme pomáhať Pardubicem. Derby sledovala zaplněná Tip Sport Arena. Bylo to vlastně tvoje první východočeské derby v tvé kariéře. Jaké pocity z té fanouškovské stránky si z něj odnášíš, protože opravdu vášnivý zápas ze strany tribun, ať už fanoušků Pardubic nebo Hradce Králové?
Myslím, že každému hráčovi sa hrá dobre, keď je výborná atmosféra. Až po prvom góle Hradca som si uvedomil, že tých hradeckých je tu hodne, ako to ma prekvapilo. A atmosféra bola výborná. Myslím, že každý hráč si predstavuje hrať pre takou kulisou.